Kickman Takže TV. čau ľudia, moje meno Čauky ľudia, moje meno je Kickman TV a ja vás vítam nové videa. A dneska to bude z videa Color Switch a dneska je užite si spoločník, volá video. sa David. Už sme v hre a Čau. my som tam prešiel. A dneska Prepáčte, si mimochodom. zahráme Jump na To je Chiku smajlík. a užite si video. Už sme tu a musel som to na Okay. chvíľu stopnúť, lebo sa mi to seklo úplne. A prepáči, sme tu a vidíte, toto je ten Jump. Nedali sme prvý, lebo ma vyrušil. Skočíme. To je super. Skáčeme si, skáčeme. Ale keď Ste to videli, že bola modrá? budeme na poslednom leveli, tak to bude veľmi ťažké. A blbá reklama. No. Vidíte, že tie blbé reklamy. Aha, díky. Tak to je zrovna lepšie počkať si. Vážne, ťuknúť. Okay, poďme. Takéto... Choď sem do fakt do zadku. Ako si spieva. Choď sem do fakt do zadku. Sakra. Tak ja si... To sa fakt nedá. Ja som taká mini. To fakt potom sekne, je to Sme tu a ideme ďalej. Dali sme druhý level, ideme na tretí. Myslím, že by to mal byť mini kuchárik, čo bude si spievať. A je tu kuchárik, čo sme si vraveli. Tohto zbožňujem, je taký roztomilý kuchárik. Však... Áno. A kúkajte. Dobre. To nie je kuchár, to je To je modrá. No, pravda, no. Ale vypadá pekne. Dali sme aj ďalší level. Ideme na štvorku. OK, konečne, poďme sa odskáčať, ďakujem. Ideme na Hej. piatonu. Mám nový mobil, takže... No to je pravda. Dobre, poď. No. To ešte pôjdeš pomalšie. Radšej nie. Budem mať kvôli tam. Dobre, dali sme... Sme tu. Čo vypínu? Dali sme štvrtý level, super. Hej, ešte to mali spolu žiadne. Ale to je ľahké jak facka. No, nebol mám nový mobil, vieš. Konečne. Ale čo by som měl robiť? Konečne sme to A to dali. dajte Adamovi. A ideme sa takú to mám postaviť. Budete ho mať po popise videa. To je tak zvíte, že? Ježišimaria. Veľmi rád dám, ale ja si dám pre vás. Česko natáčeme, snad dáme like. Ježiši. Dobre. Aj to je milé. Okay. A ja. Dick Bolen. Ja som zapol na konci. Choďte si do zadku. Zabite si. Ty vole. No čo je to Tak sme dobre, to umajte, späť vole. a No a vidíte, toto som sebou. prepáč, že nie som na tom leveli, kde sme Konečne, už boli, je a zjebne. pretože som to chcel ako sekať, Tak tak kuchárik tu prosím ešte pomôcte pomaly nemá. tipnúť. Ani dám to do pokoju. Á, kuchárik chudák, sme ho utopili. Ideme si kúpiť. Nie, ideme si kúpiť nového panáčika. To bude do toto. Máme to mŕtve, no. Ježiš, Kúpili sme si nového panáčika. Sme na 6. leveli. A teraz si počkáme na normálnu kravu. Ja som to dal na tom iPhone, čo som mal starom. Škoda, že už som ho rozbil. Som ho hodil. OK. Ja som ho hodil z mosta. Ja som ho zhodil z mosta. OK, sme tu zase dobre posečná. Úplne takto ohnutý. Ja viete čo, zase ukončím, som taký nervózny a už by som to nevedel ani vydržať. Takže
Už vás zdraví Kman TV a Color Switch. Čo sa mi páčilo, to budete like alebo odber. Kman TV a David a ešte niečo. Ak to bude 10 lajkov, môžeme pokračovať. Takže čau.